hlava tu ke fena vaše, poviem, no. Kokot, si dostaneš za tú lopku, lebo mi ukradneš. Tak. Ty choď do piči, ty kokot vlastnícky. Ty nevieš ani hovno. No, počkaj, Ani Miro nevie. Keď chceš povedať, na čo musíš povedať? Márava tu vaše lopta so čordal, Kária, tu buzeranto, Kária, vidi do péro. Tu vlastníko, zata jaké Andrimičku na tromu. No, tu keď rokáram domu, no to zase. Tu na nápisky, no tu do raktrov. Ide, opýta. Ale, čo, mrzke Prejeba, no do raktrov. No som ti povedal viac, no povedz to, prelož mi to. Ale to, že ukradol som loptu, A ty si povedal, ešte raz mi to je. Čorďov lopta, Ante, páň. A ty si mi to povedal? Ešte raz mi to povieš. Hej, nebo pozor. Nie, to nie. No pozor. Zase isto ťahni bobor. Pred 20 roky. Pozor, taká detské peniaze. Ešte mu tak potom na čo? Ukladne vám veľké. Lebo už aj nespravím nič. Nie. On vedel, že to ide. Vykam sa teraz. Ty si mi to povedal, že ešte raz mi to povieš. Tak je. Lebo presne som No,